Veľmi sa teším, že sme v tejto škole TAPA. O tom sme dlho snívali s mojou Rebekou, s mojou dcérou, že sa tu raz prídeme pozrieť naozaj naživo, ako toto vyzerá. Ako je to s deťmi, ktoré nie všetky majú zázemie, nie všetky majú istotu, nie všetky majú rodičov. Takže teraz vidíme, že je to taký malý svet, taký malý ohradený svet, čo je škola so 100 deťmi. Akoby nebolo tu cítiť to smutné, čo možno my očakávame a vidieť v deťoch, ktorí nemajú tých najbližších alebo nemajú ten rodinný pokoj. A deti sú tu šťastné, čo je pre nás akože najväčšie poznanie. Sú tu spokojné, sú tu šťastné, sú na malom mieste a majú šancu sa niečo priučiť, naučiť. A to vlastne ich môže posunúť ďalej. Majú takúto nádej, možno trošku väčšiu ako deti, ktoré nemajú takúto školičku. Takže čo je len dôležité, že robiť takéto veci má význam, má zmysel. Ako má napísané pán riaditeľ v svojej kancelárii, s Božou pomocou je všetko možné. Tým by som to uzavrel.